Čauko. Čau. Dobrý deň, Trajo. Dobrý deň. Čauko. Zdravím. Dobrý deň. Dobrý deň, Trajo. Už keď každému. No. Takže odovzdávate petíciu, áno? Dobre. Takže ešte pol hodinu treba čakať, kým sa otvorí podateľné, alebo tak? Nie, ale o 9 ste boli kamerovi? Hej. Musím pozrieť, jak to máte. No zatiaľ, toto mi spadlo, to sa mi rozbilo. Tento týždeň kúpim novú kameru. Ja potom sa striha, hej? Hej. Ako povedať, že aká finta, vieš, lebo ja som im prišiel liveku urobiť tiež. Bude to teraz tak urobené, lebo už nové kamery podporujú, cez Wi-Fi sa dá prepojiť s 2 zariadeniami. Áno. A potom je to super, lebo sa človek vie zostrihať z rôznych uhlov. A stále ide v jednom tej zvukovej stope, ale že to je podľa jednoduché. Áno, ale ja sa akože iba učím, ale už celkom začínam byť v obraze. Dobre, to je orosené celé. No. Tak čo myslíte, ako? Môžem vás vyrušiť? No ako dopadne podľa vás, pán Žarnaj? Vy ste poslanec Národnej rady, že? Ako podľa vás dopadne to 12. decembra? To rokovanie, no? Bude to určite rušné, možno rovnako dramatické ako predtým, ale nemyslím si, že by primátor Raši bol ochotný pristúpiť na podmienky, ktoré niektorí poslanci v spolupráci s občianskými aktivistami chcú pripraviť na toto rokovanie. Aha, čiže vy už máte máte už echo? Nie, vychádzajú z vlastných skúseností a z toho, ako sa primátor a poslanci Smeru postavili k tomuto problému, si myslím, že ich stanovisko je definitívne a ustúpiť nebudú ochotní. Ani keď zase príde toľko ľudí ako 13. júna? Myslím si, že nie. Že príde možno ešte viac? Toto by bolo pre mňa prekvapenie, keby naozaj prišlo toľko ľudí, ale myslím si, že neustúpia ani pred občianskou, ak to môžem tak nazvať, presilou. No to som zvedavý. No, dúfajme, že prídu ľudia. Zase tu bude kopa policajtov, príde možno Martin Daňo. Ja sa k nemu asi pripútam tentokrát. Vy si čo myslíte o Martinovi Daňovi? Ja som ho videl prvýkrát osobne v živote práve na predchádzajúcom zastupiteľstve. Videl som, alebo bol som svedkom konfliktu prakticky skoro od začiatku miestnosti. Nemyslím si, že z jeho strany všetko bolo také čisté, ako sa to snaží navonok prezentovať. Naozaj? Hlavne, čo sa týkajú vyjadrení na adresu mestských policajtov, jeho snahu vyprovokovať alebo vyhecovať ľudí, ktorí tam sedeli, aby začali kričať na policajtov. Z môjho pohľadu má pravdu, lebo tu proste policajti majú nejaké štandardizované tie uniformy, napríklad, že nemajú mať šiltovky. Hej? No... A proste v tom štáte sa deje, čo sa komu zachce. A šiltovky možno majú čisto preto, lebo je z toho proste biznis. Neviem, či základný problém všetkého je to, že policajt má v miestnosti šiltovku alebo nie. Neštudoval som ten predpis, či je to naozaj tak alebo nie, ale myslím si, že z toho vytlkať v úvodzovkách novinársky kapitál pre pána Daňa sa mi zdalo v tej chvíli neadekvátne. Aj keby sa podľa mňa neobul do tých policajtov, čo ja som zvedavý, čo bude najbližšie v tom decembri, aj tak si myslím, že mali ho nechať ísť na novinárske miesta, ešte dúfam, keď im ukázal novinársky preukaz. Áno, len ten novinársky preukaz, ja som tiež pracoval v novinách a viem, ako vyzerá novinársky preukaz, nedostal som ho len tak. Môže si v podstate vyrobiť každý na internete a ukazovať sa niekde na verejnosti, že je novinárom. Áno. Takže nejaká prirodzená selekcia skutočných novinárov od tých, ktorí sa za nich vydávajú, by mala byť. No áno. Dobre, nemôžem vám podať ruku, lebo mám dve zariadenia. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ešte to budem nejakým spôsobom strihať, ale nie, aby som robil z blbcov ľudí. Hej, proste. Nech je to všetko OK. No. Ideme tam ďalej na ročný. Čakám. Ja oni sú tu, ja som sa robiš tu. No. Iniciatíva Nezaplatím EEI ani cent. Pán poslanec Poláček. Vy ste, RTVS.
Dobrý deň. Idem si ku vám urobiť selfie. V práci, niekto sa takto teší. No, teší. Skôr chcem urobiť pozvánku pre občanov, aby prišli na 12. decembra. Keď už toľko podpisov sa vyzbieralo, tak nech to je aj podporené poriadne. Môžem sa s vami rozprávať teraz? Počkám. Chcel som vedieť, že vy ako média, čo si myslíte, že či to 12. decembra prejde? My to musíme ale informovať o tom a nemusíme to... Áno. Nemôžete mať názor. Alebo môžeme, ale radšej. Áno. Ešte chcem s tebou. Idem ťa vyhejtovať. No, tak čo myslíš, 12. december? Prídu ľudia aj v júni? Neviem to garantovať. My samozrejme budeme ľudí pozývať, aby prišli, ale je to na ich slobodné vôli, či príde. Áno. No, ja práve kvôli pozvánke, že chcem zavolať ľudí, aby prišli. Dúfajme, že to bude mať úspech, jak vtedy v júni. Určite, keď prídu, nám to len pomôže. Magistrát sa spolieha na to, že ľudia to proste jednoducho zdajú, každé čudo 3 dní trvá, že ich to nebude baviť. Ľudia prečujú raz, prečujú druhýkrát, nevidím dôvod, prečo neprečujú tretíkrát. No, takže tu s Lácom Lorencom sa spolu poslanci na Peťku, bojujeme za práva občanov. Tak dúfajme, že to bude proti tomuto systému už konečne niečo, že zamakáme. Čo hovoríš na starostovú ruku? Videl si to video? Áno, videl som to video. Myslím si, že to je jeho vizitka. Každý si môže spraviť názor. Nevidím dôvod, prečo by som aj svojmu najväčšiemu nepriateľovi podal ruku. Je to základná elementárna súčasť. To si myslím. Dobre, super. Takže asi toľko. Nechceš nič viac? Dobre, ja to ešte budem strihať, aby to malo hlavu petu. Čokoľvek ťa zaujíma. Máš už o petícii informácie nejaké? Môžeš mi porozprávať, budem rád. Dobre. Tak na obidve kamery. Vzadu na videu môžete vidieť krabicu s podpismi, ktoré dneska odozdávame. Jedná sa o 17 396 podpisov nespokojných Košičanov. Je to zhruba na 700 harkoch. Zbierali sme to v polovice júna, čiže za 4 mesiace sme dokázali zozbierať s pomocou všetkých ľudí, ktorí vidíte za mnou, aj toho, ktorý kameruje. To je najväčšiu petíciu v histórii Košic. No dobre. Super. A ja som pomáhal zbierať. Dobre, maj sa pekne, podám ti aspoň malíček. Drž sa. No. No, tu je hlavný. Vy ste hlavný iniciátor, ne? Kde máš tričko? Zabudol presne. To je v zime. Sa zle obliekol, počúvaj. Na bundu. Si vyšiel na motorke? Nemôžem teraz zostať. Dobre. To si teraz môžem No, dovolovať. majte sa pekne, idem. Tak príjemné odozdávanie. Potom sa vidíme 12. decembra. Majte sa. No. Takže. Posledný záber. OK. No, takže práve naši poslanci a iniciatívni ľudia odovzdávajú petíciu. Počuli ste nejakých 17 000 podpisov. Bude to ešte sranda. Tak. Košičania, momentálne vás žiadam, prosím, ak máte trošku radi mesto a jeho občanov a jeho návštevníkov, príďte podporiť 12. decembra iniciatívu, aj keď asi vieme výsledok, ale prečo sa neprísť pozrieť nielen pred voľbami, ako ľudia vedia sľubovať, ale aj po voľbách, ako vedia kradnúť, ako vedia ubližovať občanom Slovenska. Takisto, ako vás chcem požiadať, aby ste prišli sem hromadne. Máte na to právo, absolútne, z ústavy, není o čom. Tak príďte sa pozrieť, alebo buďte aspoň zvedaví, všimnite si, že 7. decembra má Fico súd s Martinom Dáňom, teda je pozvaný ako svedok a vraj by mal prísť 7. decembra. No dobre, utekám ja. Takže od Bieleho domu vás pozdravuje Juraj Mihaľov a poďme sa postaviť za Košičanov. Majte sa pekne.